Zdravím vás, moji milí priaznivci. Veľa ľudí sa sťažuje na to, že nemôže ísť do obchodného centra, do tých veľkých obchodných centier, lebo sú potom takí vycucnutí, majú málo energie, sú unavení, nevládni, rozbolí ich hlava. Naozaj je to tak, že tie veľké obchodné centrá sú také vysávače energie? Samozrejme, že nie je to tak, alebo čiastočne. A ako sa na to pozerá tradičná čínska medicína? V prvom rade si uvedomme, že centrum energie máme okolo pupka. A keď vám chýba energia slinivky, pankrásu alebo pečene, tak čo sa udeje? Vám niečo chýba. Tak, idete do veľkého obchodného centra, kde je veľa ľudí s rôznymi energiami. A vy máte nedostatok energie. Zrazu ten stred sa vám otvorí, lebo potrebuje cucnúť energiu. A v tých obchodných centrách máte rôzne energie a veľa energie. Vy sa otvoríte a do seba nasiaknete energiu. Ale telo už nevie rozpoznať akú energiu. Nevie to rozpoznať, že či tá energia je zlá, dobrá, ja neviem aká. Jednoducho naplní si tú prázdnotu a potom sa uzavrie. A vy môžete nacucnúť práve tú zlú energiu. Lebo nechodia len pohodoví ľudia do tých veľkých obchodných centier. Ľudia sú rôznorodé. A teraz prídete domov a zrazu máte kopec energie, ale tej zlej energie. Tak cítite sa unavení, môžete ochorieť, môže vás rozboleť hlava. Tak ak máte tento problém, hľadajte tú príčinu. Nájdete to, čo vám chýba, lebo skôr či neskôr túto prázdnotu to vaše telo dá aj inými spôsobmi najavo. Môže napríklad prísť voľaké ochorenie, alebo hoci čo sa vám môže ešte pritrafiť, lebo ten problém sa bude prehlbovať. Takže pokiaľ neznášate tie obchodné centrá, hľadajte príčinu, čoho máte málo a treba si to doplniť. Krásne sa to dá doplniť pomocou stravy, pomocou byliniek. Všeobecná rada na to neexistuje, lebo každý z nás je iný konštitučný typ a môže vám chýbať, pečeňová energia, obličková energia, sleznová energia a takto by sme mohli pokračovať. Takže treba nájsť konkrétne u vás tú príčinu, doplniť vhodnou stravou a bylinkami to, čo vám chýba a potom môžete chodiť kam chcete. Aj do tých veľkých obchodných centier. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte nám like, dajte si odber. Do skupiny O zdraví s Hajnalkou môžete prizvať svojich priateľov, svojich kamarátov. Budem sem pridávať samé videá o zdraví, o zdravom životnom štýle, aby ste sa cítili zdraví a fit. A ak máte voľajaký zdravotný problém, tak veľmi rada vám pomôžem. Na konzultáciu sa môžete objednať cez telefónne číslo 0944 644 004 alebo cez mail hajnalka.tcm@gmail.com. Teším sa na vás na budúce. Ahojte.